List svedectva o právom služobníkovi. Pán Ježiš Kristus si ho od počiatku vybral za svojho služobníka, aby vykonal prostredníctvom neho, vykonal dielo pre posledný čas na zemi. Jeho príchod a pôsobenie od začiatku pre ľudí iného učenia bolo a je naďalej ako ničivé zemetrasenie, kde ostáva len priepasť. Vznikalo mnoho roztržky až dodnes. Pravda je ako revúca lev, ktorého keď vypustí, sám sa obháji. Už jeho meno Edy bolo vloženým rodičom, aby ho tak pomenovali, pretože Pán im ho vložil. A význam mena Edy je mocný strážca, pretože bol Pánom ustanoveným strážcom nad veriacimi. Preto som nenašiel nikoho takého ako on, ktorý šiel vždy nekompromisne a tvrdomocou Pána a hájil pravdu vždy. Mnohým sa to nepáčilo, kráčali slepo vo svojej pýche a egu ako zatvrdnutý národ, ktorý poumieral na púšti. Pán prehováral a karhal ľud cez neho, aby národ sa navrátil k Pánu, ale ich skazené srdce a mysel bola viac pri túžbách vládcu toho sveta. A preto bojovali proti strážcu nad veriacimi, ale nik ho nemohol dostať, pretože mocný Pán Ježiš Kristus ho mal a vždy ma pod svojimi rukami. Hlásal o pravom biblickom krste. Chodieval hlásať a krstiť ľudí. Vyjavil pravého jediného Boh, Pána Ježiša Krista, ustanovenia a zákon Boží hlásal, výklad z písma dopodrobný vydával, ustavične karhal a napomínal v láske. Neustále pomáhal mnohým. Ľudia to učenie prijali a každý si ho osvojil a privlastňoval a každý sa sám povolal do služby, ktorá im nebola daná od Pána. Začali mnohí z tých, ktorí s ním sedel za jedným stolom, zrádzať, šírili nenávistne klamstva, opovrhovali ním. Potom mnohí vraveli, že je falošný prorok, pritom veskera múdrosť, ktorú začali ohlasovať, bola tá, ktorú on prvý priniesol od Boha Pána Ježiša Krista. Keby aspoň správne podávali tie slová, ktoré si tak osvojili, ale oni ho zamienali a ničili svojou zatvrdenoátou srdca. Mnohých ľudí zviedli a zabili. Šli napomínať a učiť ľud a oni sami to tak nekonali, pokrytci. Mnoho svedectvá sám Pán mi ukazoval skrze snov, aby ma utvrdil, no na to nás spojil a potreboval som Edyho, pretože jemu bolo dané od Pána, ako Daniel, keď mal ten dar vykladať sny. Preto o tejto ceste sme nepotrebovali žiadne svedectvá ľudí, pretože Pán nám to sám všetko zjavoval. Cestou, ktorou som kráčal s prorokom, bola plná veľkých svedectiev, ktoré môžem a aj svedčiť budem. Tak ako Edy nielen slovom prechádzal k ľuďom, ale aj Svätý písmom to predkladal. Nevidel som nikoho, kto by takto argumentoval ako on, keď šiel usvedčovať a napomínať ľud. Každý mal proti nemu niečo, no. Keď ich volal, aby ho usvedčili verejné pred všetkými, nikto sa neodvážil a nikto to nedokázal ani nedokáže, pretože títo skazení ľudia šli svojim pôsobením, ale on neustále šiel Božím pôsobením a preto nik sa nemohol ísť verejného usvedčiť, pretože by boli zahanbené behom páru minút. A tak radšej začali len textov chodiť k nemu, no aj tam ich vedel zahanbiť. Nik nevedel rozlúštiť z Biblie, akej dobe a kde sa nachádzame v písme, no jemu bolo dané Pánom všetko porozumieť, pretože je to prorok poslednej doby, už iného proroka nebude. Od tej doby nikto neprišiel s novým poznaním, stále sa hlása len to, čo on už dávno hlásal. Nič nové. Ako to je možné? Kde je váš Boh? Čo sa stalo? Verím, že ešte svedectvá budú prichádzať od ľudí. A tak teda sa pýtam, o kom ste toľko svedectvá od Pána dostali, ako o tomto človeku? Ja som zatiaľ nepočul len o to jednom. A pozor, vieme dobre, ako sa píše v písme svedectvo 2 alebo 3, je pravdivé. Čiže kto chce z ľudí spochybniť túto pravdu? Kto? A tieto svedectvá ešte budú rásť. A ja, ktorý svedčím týmto listom z veľkej milosti Pána, viem, že príde ešte väčšie svedectvo, a to od samotného Boha. Boh sám ukáže ľuďom, ako si počínal celý čas jeho verný služobný Edy. Vy, ktorí sa držíte pravdy, ktorá vám bola daná skrze tohoto proroka, nenechajte si ju vziať, bojujte dobrý boj a nech je vám znamením tento prorok a počínajte si tak, ako ste videli, ako on konal. Milosť od Pána prajem vám.